Cing, cing, bale, bale. Takže čau, čau, čau. Vítajte mojho ďalšieho. Čo je, vole? Máš problém, ty oni? Je, motherfucker. Najprv na záber vám ukážem, že Trevor si fakt grgne. Keď zapije túto plechovku. A tentokrát som si preto dal webkami, aby ste videli, že nie ja si grgnem, ale ten oný penis, čo Trevor si grgne. Takže dneska dve veci ukážem, ktoré mi v škole neverili. A kto to neveril, tak je dobrý kol. Takže Trevor zoberie si plechovku, pekne. A budete vidieť aj ústa, že si... Just what I needed. Agugosi, vole, agugosi, kurva. Takže kto neverí, kto má nejaký Xbox alebo PC, tak má smolu, keď si tam Trevor niekde vyne, pretože to je asi Google. Ale nie na prvý krát si to vždycky grgne. A vidieť ste aj ústa, že som ja nikogol to. Nikogol to tam oni, ten penis, Trevor. Dobre, a teraz sereme na Trevor a ideme si teraz povedať, kde si spavneme také tie športové auta z toho, no vole, turizmu a neviem ešte čo. Takže prvé, ako bude, tak tie prvé tí misie, ako spravíte, tak... No chod už ty, oni tí biela kára sprosta. No. Prvé tri misie s Franklinom alebo s kým, tak tedy tam ešte bude takto táto garáž a nemusíte si ju kupovať. Lenže tam, no takže keď spravíte prvé tri misie, tak budete tam mať iba toto auto Roselvet, no vy to nevidíte veľa, lebo mám krepe one nastavené, teda nie nastavené, mám tam iba položený notebook, ale nejako to je tam jeblo. No, takže prvé čo tam bude, bude iba Roselvet, Bifta a Kalahari. To je úplne všetko. Potom, keď už spravíte s týmto Trevorom všetky misie, jeho misie, a potom už po Trevori aj bude ten Michael, no tak potom sa vám ukáže taký trojuholník, vole, tak to môžem ukázať. Potom sa tam ukáže už takýto trojuholník a potom už nemôže, už tú garáž nebudete mať, keď už spravíte všetky misie s Trevorom. Je to proste tak a potom sa vám ukáže tam takýto domček, kde je nakreslený doláč. No a to je všetko. A potom aj ten obrátok, čo som teraz ukazoval, bude aj na tejto garáži. Čiže vy si tu už potom tú garáž budete musieť kúpiť. No a potom tá garáž bude stať 30 000, čož verím každému, že bude mať toľko peniaz. Čiže potom, keď už budete tu mať garáž, tak to 28 spavnutých aut budete mať. A bude to ten Roselvet, Alpha, Kalahari a bude tam medzi nimi aj Jester, Turismo E, Huntley, Massacro, Tourist de Zeto, no... To je proste 28 aut, predtým tam budú iba 3, hej? A proste tam sa tie auta všetky zobrazia. A potom v telefóne, kto si myslí, že sa Zetono, ten veľký stroj, či čo to je, sa dá kúpiť tuto medzi týmito onými autami, ondiatmi, tak tuto je iba nejaký S-Zype a tuto vôbec není Zetono. Vôbec tu není Zetono, iba že to je taký cheetah, Entity XV a to mám ja vypredané, no. A potom ešte tuto sú auta a kúkajte, nikde není Zetono, nikde. Kde je Zetono toto? Čiže Zetorno sa nedá kúpiť za peniaze. A kto má inú konzolu, tak tam tomu sa môže kúpiť. Ja mám PS3. A u mňa to tak není. No. A ten YouTuber Shark, tak ten, aby, to je venované hlavne pre neho video. Takže Zetorno sa nikde nedá kúpiť. A ten cheetah dá sa tam kúpiť, ale single player sa asi nedá kúpiť, pretože tam ukazuje, že je vypredané. No. To je proste všetko. No a to je už pre toto video všetko a dúfam, že sa vám toto video páčilo. A určite nezabudnite dať like, koment, odber a kto sa sťažuje na túto kameru, za túto, na lepšiu už není. Budem mať síce nový televízor, ale kamera mne je taká dobrá, ale komu vadí, tak je na hovno. Pa, pa. Dobre, takže
Ak sa vám video páči, určite nezabudnite dať like, koment, odber, zvonček a ľúčim sa s vami. Tévo a Vladimír Sediak. Vaša videa.